Akým spôsobom si dokáže finančný sprostredkovateľ ochrániť klientský kmeň pri hypotekárnych klientoch tak, aby mu nependlovali z banky do banky a nemusel tak riešiť storna? Odpoveď je veľmi jednoduchá. Každý, kto robí hypotéky vo väčších číslach, z môjho pohľadu väčšie čísla znamená, že niekoľko desiatok ročne, tak odporúčam využívať normálne databázu na reštarty úrokových sadzieb. Takže 2-3 roky dozadu, keď tie sadzby boli, dá sa povedať, že na historických minimách a už sa šuškalo o zvyšovaní sadzieb, tak ja som už niekoľko mesiacov pred tým vyložene si išiel každý týždeň, že niekoľko klientov, príklad 5 až 10 klientov týždenne, a zabezpečoval som vlastne prehodnocovanie úrokovej sadzby formou reštartu úrokovej sadzby, takže som sa dohodol s hypotekárnymi poradkyňami na pobočkách jednotlivých bank a v spolupráci s nimi sme riešili reštart, to znamená to prehodnotenie úrokovej sadzby v rámci existujúcej hypotéky. A má to niekoľko výhod. Tá hlavná prvá je samozrejme tá, že klient je stabilizovaný v rámci danej banky, to znamená, banka je rada, že mu klient nependluje krížom krážom, tak si je vypočítavať ziskovosť. Vy ako sprostredkovateľ ste rád, že nemusíte riešiť storná, pretože vieme, že posledné roky sa non-stop priložovali stornolehoty a samozrejme v neposlednom rade je veľmi rád klient, pretože keď mu rovno napíšete, príklad s niektorými bankami sa to dalo spraviť, takže ste si normálne najprv nechali schváliť ten reštart, pripravili dodatok a rovno ste už klientovi volali, že máte pripravený dodatok a poďte si ho podpísať, čím ste si zase získavali očkou toho klienta. Takže aktuálna situácia vlastne s vysokými úrokovými sadzbami bude nahrávať zase tomuto scenáru. To znamená, že keď sadzby začnú klesať o niekoľko mesiacov, ak začnú klesať, tak práve tých klientov, ktorí majú sprostredkované hypotéky za posledný rok, rok a pol, tak bude treba riešiť servisom formou reštartu úrokovej sadzby, pretože takým spôsobom si dokážete zabezpečiť ako sprostredkovateľ stabilitu kmeňa. Klient zároveň samozrejme určite bude riešiť a bude sa pýtať na znižovanie úrokovej sadzby. Takže pokiaľ to nespravíte vy, to je práve riziko nášho podnikania, že pokiaľ to nespravíte vy ako sprostredkovateľ, že pokiaľ si nebudete servisovať kmeň, tak ten klient odíde do inej banky, buď napriamo alebo so sprostredkovateľom a vám ostane vo finále iba storno aj za tú prácu, ktorú ste odviedli. Takže ja preto odporúčam každému si akože poctivo viesť databázu hypoték, komu ste sprostredkovali hypotéku a následne tých klientov servisovať, pretože sprostredkovať hypotéku vie každý, ale pokiaľ chcete mať naozaj dlhodobé storno na úrovni 0 až 1%, tak v takom prípade potrebujete riešiť aj práve ten servis v podobe reštartu. A s tým úzko súvisí aj výber bank, ktoré ako sprostredkovateľ budete vyberať. Preto moje odporúčanie je, že vždy vyberať banku, kde je možnosť retencie a na Slovensku dlhodobo teda retenčné oddelenie ponúka Prima banka a mBank, takže preto z môjho pohľadu sa vždy snažím klienta smerovať do veľkých bank, kde retencia je a už potom iba v rámci servisu si ho viem udržiavať, tým pádom si držím nízke storno, klient má vždy tú najaktuálnejšiu sadzbu a všetky strany sú spokojné.